Next topic. Ľudia sa nás často pýtajú, alebo teda naši klienti, že čo je to vlastne Elementor a prečo ho používame a že čo? A ešte častokrát prídu s tým, že majú tak zle spravený ten WordPress s nejakým Elementorom a je to celé neresponsívne a strašné a není to dobré a je to pomalé a je to rozbité. Tak toto sa môže stať, keď to niekto spraví, že zle. Výhoda a nevýhoda WordPressu a Elementoru je to, že to vie v podstate robiť každý od netechnických ľudí, študentov za veľmi nízke budžety a všelijako, a dá sa to teda všelijako sprasiť a to sa často stáva a potom ľudia s tým majú problémy a myslia si, že sa s tým nedá robiť aj lepším spôsobom. U nás máme takú skúsenosť na tých našich weboch, že keď sa to spraví poriadne, tak ako má, a tí developeri sú ozaj full stack developeri, ktorí vedia HTML, CSS, JavaScript, vedia, ako sa spracuje s gridmi, s flexboxami, tak vedia v tom Elementore vyskladať plne responsívny pixel perfect web. Tým, že aplikujú nejaké best practices, tak ozaj sa to dá vyskladať dobre a tým sa dá vyhnúť problémom. No a teraz ďalšia vec, s čím býva problém, je ten performance elementorovský a to je issue, s ktorým vývojári Elementora pracujú už asi, alebo bojujú s tým už asi 3 roky. A v poslednej dobe, za posledný rok sa to veľmi zlepšilo. Takmer každý mesiac majú nový release, kde zlepšujú práve performance a už sa to dostáva na zelené čísla a už je to v poriadku. A oproti rok, možno 2 dozadu. Elementor má aj dobrú komunitu developerov v Európe, po svete, v Amerike, kde sa dá dopatrať na nejaké technickejšie problémy, témy, ktoré treba vyriešiť. Elementor má aj dobrý technický support, kde vedia pomôcť s nejakými custom riešeniami, custom problémami a bugmi, ktoré sa vyskytujú, odpovedajú celkom rýchlo, takže čo sa týka nejakej spoľahlivosti technického supportu, je to super. Výborne, ďakujeme. Skôr sme sa nezasekli. Ďalšia otázka k Elementoru. Elementor je, sme si povedali, že celkom fajn vec, že vylepšujú, snažia sa, pracujú na tom. Povedzme si, že čo má možno aj na druhej strane, že my sa síce hráme s Elementorom a využijeme to, že je to na WordPresse, to je tá téma, ale máme tu aj Webflow napríklad, ktorý teraz tak razí a je to taký trendový tool. A pravda je, že my sme analyzovali, chceli sme ho použiť na nejaké riešenie, analyzovali sme veľmi do hĺbky, aké firmy ho používajú, na aké veci ho používajú a narážame na to, že má veľmi veľké obmedzenia. A realita je taká, že tí naši klienti, keby to aj chcú vyskladať vo Webflowe, tak vyskladajú možno nejaké prvé landing page, ale ako náhle začneme prichádzať na tie kritické aktivity a na tie kritické riešenia, tak narážame. Ten Webflow žiaľ nie je na to stavaný. Ale napriek tomu, vďaka technológiám sa to dá dneska celkom pekne kombinovať, že viete používať Webflow na niečo, Elementor na niečo, custom code na niečo. A to je super na tej technológii dneska, že nemáme jednu vec, ale máme 3-4 kombinácie a vieme skladať to, čo potrebujeme. Čiže čo je možno, že fajn vec, keď máte marketingové oddelenie, tak chcete im dať Elementor alebo Webflow, kde si vyskladajú landing page za povedzme 2 dní a ide to von. Keď máte nejakú custom hiring page, tak vyskladáte v niečom možno úplne inom, alebo integrujete s nejakým toolom, čo máte. Čiže to sú